Pozdravujem vás, milí bratia a sestry, všetci tí, čo ľúbite Božie slovo. Aj dneska sa ním budeme zaoberať. Budeme sa zaoberať 49. žalmom, 20. a 21. kapitolou Lukáša a 33. a 34. kapitolou knihy Deuteronomium. Poďme do 49. žalmu. Je to žalm Korachovcov, žalm jednej rodiny, ktorá sa venovala službe pri svetostánku a ich žalmy sú veľmi, veľmi hlboké, veľmi úprimné, sú takým volaním srdca. Korachovci boli potomkovia Koracha, ktorý sa kedysi dávno, ešte za čas Mojžíša, vzbúril a jeho dom pohltila zem ale jeho synovia sa nezúčastnili na vzbúre svojho otca a boli zachovaní a neskôršie si ich pán veľmi použil. A napríklad napísali takéto krásne žalmy. A v tomto žalme čítame jednu veľkú pravdu, že žiaden blahobyt ani majetok nedokáže zachrániť človeka pred smrťou. A korachovci tak veľmi, by som povedal, krúto, možno až cynicky konštatujú jednu pravdu, že, že človek bez Boha je ako zviera, ktoré hynie, ktoré prežije svoj pozemský život a ten život sa skončí. A toto je, ako som už povedal, smutná realita života bez Boha. Ale život s Bohom je o niečom celkom inom. Je to o našom nasmerovaní na väčnosť. Je to o živote pre Božie kráľovstvo, pre väčšné hodnoty. A toto je skutočne život, ktorý má zmysel a ktorý je požehnaním pre človeka. Poďme sa pozrieť do Lukášovho Evanília. Farizei položili pánovi Ježišovi otázku, skrze ktorú ho chceli nachytať. Nedávno sme v starej zmluve čítali o tom švagrovskom manželstve a oni vychádzajú z tohto, z tohto princípu, že keď nejaká žena sa stala vdovou, tak jej švagor, brat jej muža si ju mal zobrať, aby sa o ňu postarala. Oni hovoria hypotetický príbeh, ako veľa bratov malo tú istú ženu, lebo postupne zomierali a kladú Ježišovi otázku, že e, koho ženou bude táto žena v Božom kráľovstve po vzkriesení z mŕtvych. A pán Ježíš nádherne odhaluje ich telesné zmyšľanie a hovorí o tom, že telesné a duchovné zmyšľanie je o úplne niečom inom. Oni chceli od neho stanovisko, že komu bude patriť tá žena. Ale v podstate zabudli na to, že manželstvo je vec, ktorá sa týka výhradne nášho pozemského života v tejto fyzickej realite a súvisí so založením rodiny, s privedením na svet detí a s výchovou týchto detí. A toto v nebi už nebude. A pán konštatuje, že po vzkriesení budeme všetci ako boží anjeli, ktorí sa neženia a nevydávajú. A budeme, budeme na prvom mieste žiť v tejto duchovnej realite a samozrejme som presvedčený, že medzi manželmi aj v nebi bude akýsi nadštandardný vzťah, ale už tam nebude fungovať manželstvo. A preto duchovné princípy sú vyššie, sú iné a predovšetkým sú väčšie, lebo tie telesné princípy a zákonitosti sa skončia, sú pominutelné, ale duchovné budú trvať na veky. A preto je pre nás tým najdôležitejším náš vzťah s pánom. Ďalej Ježiš kladie otázku farizeom, a cituje Božie slovo, cituje jeden Dávidov žalm a pýtá sa, prečo Dávid volá Mesiáša svojim pánom. A tým v podstate odhaluje na základe Božieho slova to, že on je pánom. To znamená, on je, on je vteleným Bohom a on je tým, komu sa máme klaňať, komu máme slúžiť, koho máme následovať. A potom kritizuje zákonníkov a farizeov a hovorí im, že iba viedajú Domy vdou, že ich navštevujú pod zámienkou dlhých modlitieb a v podstate tam chodia len preto, aby sa, aby sa nasítili a nazýva to veľkým náboženským pokrytectvom a oproti tomu kladie jeden príbeh alebo vyzdvihne naopak jednu chudobnú vdovu, ktorá nikoho nevieda, ale prichádza k pánovi a dáva mu dar. Dáva mu celé svoje imanie a e, takýmto spôsobom slúži Bohu a on ju vyzdvihuje a hovorí, že táto žena dala viac ako bohatí ľudia, ktorí možno nominálne lepšie požehnali Božie dielo, ale táto žena dala všetko a preto bola vyzdvihnutá. V starej zmluve sme čítali o tom, ako Mojžiš žehná jednotlivé izraelské kmene, žehná im a vyslovuje nad nimi určité prorocké slova a vyvrcholením jeho príbehu je to, že pán ho vyvedie na vrch nebo, respektíve na vrchol pohoria, ktoré sa volá Pizga. A je to na východ od Jordánu. A z tohto pohoria je nádherný výhľad na zaslúbenú krajinu. Na krajinu, do ktorej Mojžiš pre svoje zlyhanie, lebo zlyhal vo viere v určitej konkrétnej e, udalosti, o ktorej sme tiež čítali v tomto čítaní, tak pre svoje zlyhanie nemohol vojsť do zaslúbenej krajiny, ale pán mu ju ukázal. Možíš ju videl, Možíš sa z nej radoval a potom zomrel a odišiel k pánovi. A ešte predtým sa pán postaral o to, že Mojžiš ustanovil Jozovu ako svojho nástupcu, aby mohol pokračovať v jeho diele a voviesť ľud do zaslúbenej krajiny, ako ten, ktorý keď bola výzva pre vieru, keď zvedovia boli v zaslúbenej krajine, tak sa nezlakol obrov, a trval na tom, že Izrael zvíťazí A tak sa aj stalo. A bol to práve on, ktorý voviedol ľud do zaslúbenej krajiny. A toto nech je našim potešením a povzbudením na dnešný deň.